nikto sa nemôže doplniť za jednu, jen veľk, had som tie bajky, jedna človeka zakúsal. No. A od je čína hospodárske škody. To za toho, ktoré sa trichy, alebo nie sa tam niečo nahovná, to ja rozumiem, že to nie je žádný žart, ani žádná ľahkosť. No. Ale bo naše živenie, najskej netreba so bojeť, když to druhé, bo eventuell bylo až čekvost, to môže sa za čas studia doplniť, to bieše DJ immer na Slovenskej, alebo v Karpatách tam ide, jen tiež mieše tiež veľk čekvost. Tu je potom kus jace škody načinil, ale znamená človeka, protože ano, neodrychil. Ale to bylo před jedným štěkvem velkom, Boh ja potom moje vymyslení bylo, ale městem jsme můj štěkvost utupili, toho stejně času netreba bojeť.